predchádzajúcej epizóde. Isaac, čo na to hovoríš? No do prdele, toto má už pekne série, ty vole! A tak pokračujeme. Hehehe, zdravím, zdravím! Všetky herné monštra, pri mikrofóne znova Frankenstein s ďalšou časťou Dead Space 3 a spolu s Isaacom Clarkom... Ja sa teba nebavím, ty hovado. A spolu s ďalšou časťou, spolu s Isaacom Clarkom pokračujeme hľadaný časti Rosetty. Proste hráme sa tu... The fuck? To si robíš kozy, že toto sa nedá. No, už som sa lakol, že táto sranda sa nebude dať otvoriť. To by ma pekne naštvalo, pretože prečo by nám sa šipečka ukazovala, keby sa to nedalo otvoriť. No, takže pobereme tuto nejaké vecičky nové a ideme pokračovať. No, v minulom diele úplne na konci mal k nám Daník docela pekný príhovor. Dúfam, že máme Thor's New Teach. Jo, mám Thor's New Teach. Super, som spokojný, keď mám Thor's New Teach. Aha, máme ísť s týmto výťahom, ale predtým použijeme Thor's New Teach a klíč od kasáren smrťáku. Vedlejší úkol. Kasáren smrťáku. Prohledejte kasárny 163. Kasáren smrťákov je tade. Ešte predtým... No neviem, možno že dnes si dáme to? Možno, že si dáme vedľajšák. Uvidíme, pretože vyzerá to tak, že dostali sme kľúč do nejakých kasárny smrťáku. Som zvedavý, čo tam nájdem. Pobereme najprv nejaké veci. A la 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 la. Takto, toto, ešte čo? Tuto majú nejaký explozívny modul. Ten už myslím, mám explozívny modul, alebo ne? Neviem, uvidíme, potom sa pozrieme. Budeme mať nejakú súčiastku. Ukážte, tu máme nabíjanie, poškodenie. Docela dobrá vecička. Takže jediné, čo nás zostáva, je dole týmto výťahom. Isaac, priprav sa na to, že by ti na hlavu skočil nejaký nekromorf. Musíme si dávať veľký bacha. Aha. To sa mi len zdá, lebo sú to tí čierni. To sa mi len zdá, lebo tu zase nám nájde útočiť celá osada. Osada černých. No jasné, že sú to černí. Ja nemám rád černých. Mama, skapte! A ešte aj pre zmenu, namiesto toho, ešte aj... What the fuck? Aha. Ne, ja sa postavím túto do rohu a dajte mi svetý pokoj. Černý? Hej! Už som vám hovoril, že nemám rád cigánsku férovku! Našťastie sú to... Našťastie sú to černí zmiešaní s bielými. Takže... Černí sa spojili s bielými a teraz... celá cigánska osada s nejakým bielým mestom tu na mňa útočia. O môj bože! Isaac, čo na to hovoríš? Si vystrašený ako ja? Drž hubu a strieľa, je úplne normálna každodenná robota. Vyzerá to tak, že Isaaca to vôbec netrápi. Vyzerá to tak, že Isaac je už na takéto veci zvyknutý. A síce v podstate ja by som mal byť zvyknutý na toto tiež. Ale toto je docela trápne, chodia docela pomaly, takže... Zatiaľ v tom nejaké extrémne nebezpečie nevidím. A dokonca tu chodia v podstate len tieto biely, ani tu nechodí nejak moc tých černých. Ha! Normálne mám čas aj krásne nabíjať. Akurát, že už ma to docela nudí, pretože už ich prichádza troška moc. By to mohlo skončiť. Na zemi mám toľko lútu, že by som ho najradšej všetko pobral. No. Teoreticky máme finish. Ne, nemáme finish. Prepáčte, nemáme finish. To čo bolo nakoniec? 4 a naraz? To celý čas má akože... Ideme len po jednom, nemá sa čoho báť, Frankenstein. A potom že, hahaha, ambush, 4 naraz, teraz skapeš. Ale neskapal som. Pretože Isaac je stále úplne najväčší boss, takže... Vôbec sa ničoho báť, tuto ešte sme nechali jednu skrinečku, ktorú pravda, že chcem. Ktorú si aj pravda, že zoberiem. A ideme smerom, úkol nám ukazuje dole. Dúfam, že tam nečaká ďalšia cigánska osada. Cigánska osada tu nečaká, ale čaká tu čo?
Aha, tuto budeme muset dát další exemplár Rosetty, to si prečítam. Dr. Earl Serrano, status update. It is well known that the surface of all markers contains glyphs. No one is entirely sure what they mean, but they exist as a distinct language we attribute to the markers' creators. However, our deep dig teams are reporting the discovery of another set of glyphs, a new set, found on the structures we've uncovered below the planet's icy crust. I've ordered several artifacts sent up for closer inspection. If this is what I think it is, it could change everything. No, takže, tuto máme čas Rosetty, ktorú musíme dať sem. A toto vyzerá ako nejaká hádanka, alebo nejaký rebus, ježiš, ja to neznášam. To zase strašne poserem, toto už to vidím. Počkaj, toto sa otvorilo, takže teoreticky už by to mohlo prejsť. Haló, môže to prejsť? Takže nie, nemôže to prejsť. Počkať, potrebujeme 0 stupňov. Toto je na 30 stupňov, toto je na 60 stupňov. Toto sa posúva o 90 stupňov. Dobre. Tieto dve máme teoreticky zarovnané, ale tuto nemáme zarovnanú. Teraz máme túto zarovnanú a a je to celé na prd! Myslím, že s týmto stačí troška viac potočiť. Ne, nemôžeme s tým potočiť. Toto musíme dostať do nejakého iného uhlu trošička. Možno do tohto uhlu, neviem, není som si istý. Uvidíme, či sa nám to narovná. Jo, narovnáva sa to, ale musíme s tým točiť. No! A super, vyrovnali sme to správne, pozrite, aký som génius. A teraz by nám to teoreticky malo prejsť. Super. Logická hádanka nám netrvala až tak dlho, jak som čakal. Čakal som, že to budem riešiť minimálne 3 epizódy. Takže sem dáme Rosettu a ďalší kúsok je na ceste, Eli. No, neviem, či je to Rosetta, ale čo iné by to bolo. Ty si za počítačom, ty musíš vedieť, čo to je. Isaac, my tu máme rozdelené totiž to úlohy, Eli. Isaac je budiš k ničemu, Carver je budiš k ničemu, ktorý nič nerobí, len tam postáva. Ty si za počítačom a zistuješ, kade mám ísť, a ja som hlavný hrdina, zabíjam a kolektujem všetko, čo vidím. Dobre, takže toto je, predpokladám, prístup do vedľajšej úlohy, ktorú si asi určite idem spraviť. Bo I'm in the barracks of the 163rd. I bet they had access to some pretty cool toys. I'm gonna take a look around. Počkať, prečítam si, čo tam vlastne bol tento úloha. Tyto podzemí s a do prdele, nevidím to. Tyto podzemí z kavkasárny se musel No, takže toto sú nejaké kasárny, nejaké nejakých smrťáků, to bude asi nickname alebo prezývka tej skupiny, čo tu workovala, a ideme si dať túto vedľajšiu úlohu. Čo je toto? Textový záznam. Prečítame si textový záznamík, možno nám to osvetlí, čo sa stalo v tejto kasárni smrťáku. Od Mahada Mario Gravesove přednec 163. špeciálna jednotka. Pokud vám dělají starosti zabrané postele, tak s tím už se trápit nemusíte. Jakmile se dole zakopeme, odvedu polovinu svých mužů na planetu. A co se týče jejich chování, já si je nevybrala kvůli jejich milé povaze. 163 se neříká smrťáci pro nic za nic. Tyhle chlapi si nabrousili zuby, když za nás dělali špinavou práci během separatistických nepokojů na Zemi. Je to ta nejchladnokrvnější banda zabijaků, jaká se dá najít, a jsou moje pojistky, že se nic nepokazí. Aha, takže Mahad jich vlastně sem dovědol a týchto smrťáků, a Greavesová čemu odpovedala.
Nevadilo by vám mi říct, proč musí polovina důstojníkov z mé lode spát po dvou, aby ste tu mohli ubytovat tu svou rozívenou 163 jednotku? Jsou to nevychovanci, co na mé lodi neudělali jedinou užitečnou věc, proč plýtváme zdroj na tento zbytečný přídavek k misi? Jo, takže vlastně toto sa ona jeho pýtala, on jeho odpovedal, že sú vlastne nejakí chladnokrvní zabíjaci alebo niečo také. Takže sme ich v ich kasárnach, dúfam, že tu nestretneme nejaký nový typ nepriateľa, nejakých šialených smrťákov. No tak, toto je pán smrťák menom Dave. Toto je pán smrťák menom Jack. Krásne sa im rozpukujú hlavy. Vyzerá to tak, že smrťáci tu mali nejakú party a začali hrubo usekovať hlavy, inak si to neviem vysvetliť. Ďalší textový záznam, ty vole, to sa ani hraniu dneska nedostane, tu budem len textové záznamy čítať. Osobný denník Wayne K. Myers. Udělal jsem všechno, co šlo, abych se dostal na misi, abych mohl jít do té zmrzlé pustatiny a sledovat smrťáky. Byla to má šance, aby si mě všimli a nikdo mě nemohl zastavit. Když zmizel Wayne Freeman je hore priklincovaný k stěně a vedci si na něm robili rozbor těla, takže už víme, kam zmizel. Stal jsem se novým vodonošem. Vodonošem? Čo je vodonoš? Chápal by som, keby rozvážač kávy, ale čo je vodonoš? Trhnul jsem smrťákům záchody, stál jsem jim postele, čistil jejich zbraně, obdivoval jsem zářezy na pařbách těch nádherných pušek. Nakonec jsem sebral odvahu a zeptal se jednoho smrťáka, jestli se může připojit jejich týmu. Byl jsem tvrdý, byl jsem odhodlaný, byl jsem připravený. A bol si... Nevím čo. Vysmál se mi stejně jako kdysi výcvikový seržant v základní táboře, pak řekl, že se k ním můžu přidat, když budu týžden čistit záchody jen holýma rukama a vzdám se mezi tím práva na sprchu. Tvrdil, že když to dokážu, poznám, co to obnáší. Co jsem mohl dělat? Byl to můj sen, ale mi to slíbil. Tak jsem to udělal. Wow! To je dost nechutné, čistit celý týžden záchody rukou a vůbec nepoužívat sprchu. No pěkně nechutné, tyto smrťáci jsou dobrý hajzlíci, skoro mi to připadá jak... Dobrý hajzlíci a nevychovanci a proste takí šikaňáci, než nejaký tí. Ďalší textový záznam. Bože, šlak ma trafí. Takhle som skončil minulý týden, celý obalený od lidských extrémentů, čiže od strašek. Moje kúže byla posetá, boláky, držal som ako kúň, byl som pripravený. Myslím, že som to měl tušiť. Vyfotili mě a rozeslali to úplně všem a řekli mi, že se stanu smrťákem, až všichni nějakým zázrakem pomřou a já budu jediný, kdo by to po nich mohl přebrat. Pak mě poslali, ať si zbalí. Přeložili mě do depa. Já si však příliš cením své odhodlanosti a silné pracovné etiky, abych to vzdal. Za hluboké noci jsem se vrátil do jejich kasárny a šel k jejich posteli. Tiše, nenápadne, jediné rýchle, silné seknutí a jejich hlavy se kutálely z krků. Jedna, dva, počítal jsem a sekal. Tři, čtyři, dělal jsem si na sekeři zářezy. Pět, šest, teď už mě odmínu nemohou. Sedm, osm, devět, deset, ještě 15 hlav a budu ve 63. Ten nejobávanější jednotky ve skam, budu smrťákem. Super, takže... Vyvraždil všetkých smrťákov tým, že im poocekoval hlavy a stál sa smrťákom. Veľmi, veľmi inteligentné to má vymyslené, chalan. Veľmi dobre to má vymyslené a vidieť, že... Jako, toto je... Čo? Toto je čistý príklad toho... Proste nešikanujte, pretože to môže dopadnúť zle. Že jo. Koľkokrát sme to videli v Amerike, si zoberte. Šikanované decko v škole, čo sa stalo za pár rokov... Zobralo si samopál a už aj to išlo. Už aj išla dole celá škola. No dobre. Pobereme si nejaké tieto pendičečky. Stále tu po nás pália tí smrťáci. Mohli by sa skápať. Asi by som im mal zlikvidovať hlavu, lebo myslím, že... Jo, dobre. Kam ďalej? Jediné, čo nás zostáva, je ísť dole.
nebude určitě... Ježiši Kriste, koľko je tu tých smrťákov! To je ten problém, keď nezabijete tu hlavu, tak ta hlava sa prostě zobere a najde si ďalšie telo a už je po vás treba ďalší blbý smrťák. Jelikož smrťáci už hlavy nemajú, tak tie nekromorské hlavy majú docela lahučké sa dostať dotiaľ. No, jednoznačne budem končiť túto tú epizódu. Ne, že moc dobrá tá epizóda nebola, pretože podstate celé to bolo o tom, že som čítal správy. A nevadí, aj také musí byť pre atmosféru. Takže, ďakujem za prezretie, ak sa na to páčilo, nezabudnite tu like button, prípadne subscribe button a uvidíme sa v ďalšej epizóde. Majte sa.